Takže zdravím vás, dámy a páni, Jano Janovský tu s vami je znovu opäť a je to so mnou môj kolega. Richard Autobus. Dneska ideme na toto, hráme musí sa rýchly wingman. Kamoško, toto musí byť zase veľmi rýchly wingman, dúfam, že to je takové veľmi rýchly wingman. Rýchlejší ste nevideli, odhoď sa. Odhodím sa. Dobre, parádne, kamoško, to musí fakt rýchla akcia. Vieš ty čo proste, najlepší hráč, prečo je najlepší hráč? Prečo je to meno najlepší hráč? Počuli sme správne, bol to on, áno, bol to on, vážne, neklamem. Nebol to on, kamoško, to není pravda, toto sa to môže takto diať, ale toto je smog, bráško, momentálne to funguje smog. Viete čo je smog? Smog je tekutina menom Janovská, kamera Haňmena. Imagine, kúkať sa je sklemeť, to je smog. Čo je smog? U mňa. To nekúkám! Si píš, že to nekúkám, ale len kvôli tomu, aby som to teraz takto vypieskal. Wow, joj, bráško, to bolo všetko v taktike, všetko v taktike. Vieš čo, ty si proste taktický. Ja som tak ale to mi vôbec nevadí, lebo ja si proste kúpim kúpil som si smoke a flash a vyšlo ma to za 1000 a mi si srnul. Sa pokrsal. Idú stajto. Idú short. Nie, idú short. Dobre. Nepíkuj to už? Dobre, parádne. Čo mali? Ríško, ty mi nebelivuješ? Nebelivujem ti. Ale nie, ja ti belivujem. Ja som believer. Oliver. Týmto vidom zdravíme každý, kto ťa volajú Oliver. Fakt? Mi sa vypol monitor. Ty si taký chuj. Ja som omylom išiel posunúť monitor a neviem, ako mám zapať. Tak to je teda paráda. Jak to zapína monitor, už sa mi zapína. Paráda. Si sa overil? Michu. Čo stalo? Ja som dal 15-2 s Galilom. Ty kokot. Ja som si mal nechať ten ten činčong. Ožko, ne, mne to píše ale už hraj. Mne to altablo, lebo proste CSK je sračka, musí to noc altabovať, lebo proste nemá. Michu! Jo, ja som si kúpil XM-ku a vestu a za pol sekundy som zomrel, som proste mil 3000. Chápeš? Sa poserem. Tu proste zomreme. Michu, zapni si ten posraný monitor! Takže zapatý. Ale potom mi písala Nvidia, ja som to klikol, len to zase vyplo. Mne je vriti, kto ti písal, ale hraj už. Zavri, čerta. Však už idem. Dobrý smoke. Mňa. Idú short. Dostal. Ale on sa tak stop v troch, ale on nezomre. Dobre, ticho. Nepozerám to. A myslíš si, že hej? Čekuj mi short dal, prosím. Ale bola na vapoch. Jasné, že bol v vapoch. A druhý je short, Ríško? Idem. Jeden má málo. Vieš, jeden má brutálne málo. Nepikuj to už. A jak to mám pikovať, keď mi tam dostal hodí molotov? Dobre. No. Nepikuj to proste. Dobre, akačko. Mám ho. Chceš ho ty? Neviem. Co chceš? Alebo kúp si niečo. Kúp si niečo pekné na seba. Kamož... To! Kamo! On má vypo a dal mi za 15. Dobre, je to short. Nie je to short. Nepikuj to už. Dobre. Skús nejako čekovať long. Jo, je long. Ide na mid. No. Nepikuj to. Však on je API. Ríško. Nevidím, však ale rob niečo. Ale čo mám robiť? Nepikuj to teda.
No. Ber mi vypo. Neviem, čo chcem. Ja. Vidíš, bude to najlepšie, to bude najlepšie rozhodnutie tvojho života. Aj tak to je posledné kolo, čo sa môže stať. No. To som nemal si hovoriť. Ale povedal si to. OK, pušu. Druhý je u mňa, hodil do mňa molotov. Nice. Ja som ho hitol. Tu Ja som ho hitol do nohy. 85. No ale ja som ho hitol povedané cez to auto, lebo ja som ho nevidel cez smoke. Ja som tam hodil smoke a on prešiel cez ten smoke a ja som ho hitol povedané cez auto za 62, čiže... Kamoško, teraz sa Ja by som ho nemal jak hitnúť. Rašujeme short, ako vždy, kamoško, toto proste musíme ako dať. Ale ja viem, Ríška. Poď, kamoško, je to 6-2, toto mám strašne zlý pocit z tohto kola. Mám bude jeden v library. Jo, jasno. Zabil ho. Ja som to vedel, že to bude tak na hovno. Aj bože. Ja neviem čo mám kúpať, kúpim si teka. Kámo, pokiaľ to otočia, tak sa poserem. OK. Natoč mi to potom. Štíka? Jeden bude tuto. Kúkam. Je tam. Druhý bude povedať za týmto. Jo. On mi išiel zezadu. A mi dal prosím instantnú hlavu. Okay, a druhý bude za tým určite, no hej. Bude na hit, keď tak no tak už asi nesieš zobrať, nevadí. Bože! My to zas prejebeme. To není vtipné, ja už som konečil taký rank. No, som. No, dobrá. Oj. Flashem to. Počkaj, flashem to. Hodím náhodný smoke. Asi není v pite. Nebol v pite? Ja netuším. Kam zadu či nejde? Ja som najlepšie smokol ako spit. Neviem či ide zadu. Ja neviem, Miku potrebujem. Ja viem. Je tam. To musíš dať, dobre. Dobre. Tak to bolo celkom tesné, ale ešte, že mali iba jeden hit. Ale aj to sa počíta. Teraz skúsim, ak budú pušovať short, tak ich zabijem. No ale nepušovali, no takže. Pušuje jeden short. Nepušuje. On si sadol hen tam, hneď za tú onu. Nemáš smok na to? Jak je to smoknem? Ešte mám teda nájsť na smok na svete. Zapálim onaj pit. Je tam dostal hit jeden. Kde je v library? Ďalšie tuto. No, čo sa to zapálilo? Na čo to môžem vystrať? Dobre, a tento je druhý tuto. Dobre. Dobre.
Čo to má? Auga, berem. To vážne? No, Jo, Aug je sradný, to je na hovno. Aug je úplne No, dobre. sračka, ale kamoško, a to radšej zoberiem od toho Galila. Nie, nechceš radšej? No, dobre. Ja ti kúpim výpoku, či výpo. Ale AKčko. Nie, keď tak na druhé kolo. Hej no. Čo? Čo ti dá? Dobrá. Čo? Netuším. A tak to bola parádna hra, takže ľudia ďakujem za pozoranie, dúfam, že like and subscribe a dúfam, že to bude parádne kolo. GG, kamoško, Mega Rank Upy Ultimate Edition. Ďakujeme, čaute ľudia.